Som pač ide. Takže čauky, ja som energetik, ja som v novom vlogu. Teda idem do školy. Je to moja kamoška, Miša. Čaute. No, a ešte jedna moja kamoška Víťa, ktorá sa nechce ukázať na kamere, ale už to bolo vidno. No takže už som dosť do videu nedala, takže 2 týždne. A to preto, lebo nemám čas, musím sa učiť. No. No, takže asi tak. A keď sa ty učíš? Keď sa ty učíš? Učíš? Počko. Keď spisujem ma spolužiačky, to je učenie. Ste. No, takže tam jebečka. Počkajte, tam Kuječak a Kuječak. Nedám toto zabuzerám ďakšoval. Takže Naťo. Kikujevčak, zdravíme. Proši. Ty to vidíš? Zdravíme Kikujevčak. Dievčak. No, dievčak, ne? No. Takže asi tak, ideme ďalej. Tam sú ľudia, ale nevadí. No, takže to by už malo stačiť. Ďalšie. Nazdar.